Môžem? No. Ahojte naši priatelia Rotwins stránky a nášho kanálu na YouTube. A sme tu konečne obidvaja spolu. Ja s Davidom. No, sestričkou. Rotwins. No, sme v Prahe na jeho internátnej izbe. A ideme si urobiť fajnú večeru, keďže Aja práve prišla zo školy. No. Ja sa celý deň ťažko učím moje texty pre tour guide, ktorého budem robiť už veľmi čoskoro. No a preto vám asi ukážeme, čo budeme tak jesť. Dneska na večeru, nie? Ukážeme? Len sme takto chceli trochu vás pozdraviť, keď už sme takto raz za pol roka spolu. A trochu vám tu poukázať nejaké vecičky, trochu vás inšpirovať, že čo napríklad dá jesť na večeru. Tak ja teraz som v poslednej dobe začal jesť kokosy, úplne super. Kokos! Dajú sa kúpiť teraz v Tesku za nejakých 10 až 13 korún. No a ako ho tvoríte, vezmete si obyčajný kľúč od mojej izby. A teraz kokos má 3 také dierky, tak treba trafiť do jednej nejak intuíciou. Vždy iba jedna povolí, jedna je taká, ktorá sa dá pretrhnúť. Tak, máme teraz šťavu, a teraz sa fajne napijete tejto úžasnej, osviežujúcej, sladistej šťavy. Väčšinou to je čerstvé, fajné, chutné. Niekedy sa nájde nejaký skažený, závisí od obchodu. Najlepšie kúpať v takom obchode, kde sa to točí rýchlo, aby tam neboli staré kokosy. Tento nie je až taký dobrý. Nie? Za mňa je to fajn. Hej. No už boli aj lepšie, ale... Boli lepšie. Vždy, keď kupujete kokos, najprv... Ale nie je skazený, poviem. Vždy, keď kupujete kokos, tak najprv takú zadrastie kokosom, či počujete, že tam žblnká voda, hej? Vtedy to znamená, že tá voda tam ešte je a že ju môžete fajne vypiť. Keď tam nie je, tak to už je fakt suchý a... Hej, lebo keď nič nežblnká, to znamená, že už je suchý a že už je starý. No a takáto voda z kokosu je veľmi dobrá, napríklad dať si ju do smoothie, do koktejlu alebo do nejakej šťavy, hej, dá sa piť len tak sama, určite bude chutiť aj babičkým babetkám a tá to je najlepšie, ale to po materskom mlieku je to najlepšia a tá šťava má veľa sodíka, má veľa draslíka, magnézia, vápniku, takže papajte takú fajnú šťavu. Je to super, je to super. No a to skúsime nejak vypiť. Vypiť to už. No a potom to rozbijeme, hej. Zoberieme kokos, potom rozbijeme ho o zem alebo hoci čo iné. David minule rozbíjal kokos v Prahe, v centre mesta na ulici pred obchodom. Hneď si ho kúpil a hneď ho prišla, rozbil ho o podlahu na zemi. Bol som hladný. Podlahu na zemi pri zastávke električky ho rozbil a tam sme jedli kokos. Všetci nás pozerali, mali sme za sebou 20 kg banánov v rukách. Boli sme nejak taký z džungle, nejaké opice. Opice opustili džunglu. Nechceš ešte? To je trochu. Úplne super, no. Kokos má fakt veľa tuku, takže... Netreba ho jesť až tak strašne veľa, hej. Na druhej strane zasytí fajne. Ja len chcem povedať, že netreba ho, podľa mňa, keď už človek je nejaký tak akože čistejší má telo, tak netreba ho moc miešať s cukrom. Čiže určite by si nevzelo kokos a pol hodiny na to nejaké ovocie. Ja osobne to mám tak, že na raňajky pijem nejaké strašne vodnaté veci, či už juicy, smoothie alebo nejaké vodnaté ovocie. Ako napríklad melóny v poslednej dobe. Ako napríklad toto, to budú naše raňajky zajtra, nie? Za 30 korún zlacnený. Ajný melón. A potom na obed ďalšie ovocie, po obede ďalšie ovocie, zelené listy a na večeru niečo také tučnejšie. Lebo telo má kopec času stráviť ten tuk. Také tučné veci sa trávia tak možno aj 4 hodiny pretože banány. Je to tuk, takže je fajn to zjesť na večeru. No, ideme rozbiť. Môžeme to rozbiť. Tak, ty to rozbiješ. Ako? Lebo ty si tu drevorúbač. Ja som to už nikdy nerozbijala. No, tak uvidíte Osem? presne ako to je rozbíjať prvýkrát v živote kokos. Nielen, pokiaľ ste to ešte ani vy nerobili nikdy. Nielen vy to budete robiť prvýkrát, ale ja to teraz nerobím prvýkrát. Ja osobne som to robil prvýkrát, ja neviem, pred pár mesiacmi najskôr. Ja som sa veľa vecí naučil tento rok. No poď. No počkaj, musíš to hodiť. Veď to pekne hoď z 2-metrovej výšky. Dobre. Ja sa pokúsim zachytiť podlahu. Ty pod nami to budú počuť 3, 4. No a ešte raz. Už sa to tak trochu prasklo. 4.
Fajne, toto je nejaký fajne, pretože sa, no ten vrch sa Vidíte? odlomil. Už sa odlomilo. No. Teraz Super je to, že už celkom sa to dá olúpať. Teraz ho ešte budeme musieť roztvoriť. No. Napríklad takto. Je taký trochu vodnatejší, ale ochutnáme. Nemá vidno, nemá vidno. Oj. Dobre. Hej no. Tak na pomedzi, ale dobrý. No. Ja ho zjem. Takže toto je kokos. Túto dužinu sa to akože otrhnete stemať, hej, napríklad. Takéto niečo nám ostane v ruke. A toto potom jeme. Ale... Kopu listové zeleniny. Petržel, kudrnka, hladkový šalát. To bude náš obed. Ananasy big deal. Avokádo. Ďalšie banány. A nakoniec nekonečné zrkadlo. Haha. S týmto som sa stále rád hral. OK. Takže končíme, ne? Video. Hej. Silné vegánske svaly. S týmto ja posilujem, keby nič nešlo. Ale stále to je nič. Začínam teraz posilovať. V začiatku som začal tak surovú stravu asi na nový rok, seriózne. Predtým som sa možno že mesiac postil, tak každý víkend. A v začiatku som išiel tak úplne, že stravu, že úplne schudnem, úplne strátim všetok tuk. Jedol som samé ovoce skoro žiadny tuk. A dosť málo listové zeleniny, čo bola chyba. A schudol som asi 10 kg na nejakých 65 kg, takže som bol celkom chudý. Asi to bolo asi vo februári, hej, že som schudol v decembri 5 kg, v januári 5 kg, v februári, tak sa to ustavilo. No a som sa proste detoxifikoval, som sa čistil, hej, lebo to telo je zanesené toxickými látkami a toxické látky nedokáže telo spracovať a má obmedzenú schopnosť ich vylučovať proste svojimi vylučovacími orgánmi. Tak keď ich je fakt veľa, tak sa ich uskladňuje do tuku. A kvôli tomu proste sa nám uskladňuje po celom tele tuk, lebo máme fakt veľa tých toxických látok a tam ich telo vlastne neutralizuje. A preto keď človek začne sa detoxifikovať, stráca toxické látky, tak si stráca aj tuk. A takisto keď proste, no, čiže keď chcete schudnúť, tak super vec je proste sa detoxifikovať a potom to ide samo. A takisto potom takí ľudia ako ja majú problém nabrať tuk, pretože nemajú nejaké toxické látky, takže vlastne ten tuk nepotrebujú tuk. Nepotrebuje. A zaujímavá vec na tom je, že zvieratá to majú úplne rovnaké ako my a teraz oni jedia tú trávu, ktorá je, dajme tomu znečistenie z dneska úplne na celej zemi. Sú tam nejaké toxické látky a podobne, alebo aj v jedle a tak, čo dostávajú. A im sa úplne takisto sa im uskladňuje všetky tie toxické látky, tie toxíny, ako napríklad nejakých hliník, ortuť a neviem, aké ďalšie. A my potom, keď zjeme to mäso od tých zvierat, tak vlastne mäso to je nejakých 50% tuku proste, to je do toho všetko. Tak vlastne my jeme tie koncentrované toxické látky, ktoré sa nedokázali vylučiť, ktoré to zviera za celý svoj život krásne prefiltrovalo, proste to zviera, ono zožere stovky a stovky kilogramov nejaké trávy alebo kukurice a pekne to filtruje a všetky tie toxické látky ostávajú pekne v ňom, v jeho mäse, v jeho tuku a my to potom jeme, aký sme šťastní. Som čítal taký článok, že boli úplne veci prekvapení, keď zistili, koľko toxínov je proste v ľudskom tele, v nejakom bežnom občanovi a vyhlásili, tak srandovne, že keby sme boli ľudožravci, že by sme akože jedli ľudí navzájom, tak ľudské mäso by bolo zakázané, pretože je strašne toxické. Čiže cez takú výbornému zdraviu je proste sa úplne vyčistiť, sa detoxifikovať, všetko to sa vylučí preč. A napríklad preto ľudia niekedy majú problém teraz schudnúť, ako David hovoril, že chcete schudnúť a už aj málo jete, dajte si na nejaký jeden jogurt s jedným rožkom a myslíte si, že schudnete, na obed jedno kuracie mäsko so zeleninou a myslíme si, že schudneme
ale nejak sa to nedarí, lebo tieto suroviny sú toxické a stále proste do seba dostávate toxiny a neočistujete sa tou rastlinnou stravou a tými džúsmi a šťavami a pôstami a pokiaľ sa neočistíte, tak neschudnete proste. Až vtedy, ja som to zažila sama, keď som sa očistila pôstom na vode 12 dní, tak potom som schudla, lebo moje telo sa tak akože detoxifikovalo, že proste potom nejak zhodilo tie kilogramy, hej, že tak to proste funguje, takže najprv sa snažte očistiť až tak chudnúť. Hej, presne tak. A takisto sa stáva, že niekedy proste nejakí ľudia, no dobre, no tak David má asi pravdu, tak ja to skúsim. Tak si dajú proste na raňajky nejaké ovoci, na obed nejaké ovoci, možno na večeru nejaký šalátik a tak. A zrazu sa začnem cítiť, tak proste nevoľno, proste ich bolí hlava, sú taký zoslabnutý, taký malátny proste. A si povedia, že sakra, to je zlé, že toto je už o ničom, už druhý deň takto napríklad viem a už fakt je zlé, začína mi stúpať teplota. Toto asi nefunguje, to je akože fakt zlá strava. Normálne som pozeral, že tá herečka, čo sa volá Alexa Kingston, či ako sa to volá, taká dosť známa, tak ona začala proste so surovou stravou a začala mať proste výražky po celom tele, hej. A hovorila si, že sakra, ja mám výražky, že to je proste nejaké zlé, dačo je zlé, hej. A konečne potom prišiel nejaký doktor a povedal jej, že makrobiotika, to je ono, musíš jesť veľa vareného. Takže začali späť varené, detox sa zastavil, lebo proste na varenom sa telo detoxifikovať nemôže. A prestali po 2 týždňoch proste sa jej vyhadzovať výražky a myslela si, že super, že som sa vyliečila. Lenže skutočnosť je taká, že človek sa proste tie prvé dni začne pomaly čistiť, kvôli tomu ho bolí hlava a všetky tieto veci. A netreba sa kvôli tomu hneď zdať a hneď akože behať za nejakým cheeseburgerom, ktorý pravda, že zastaví detox, takže pravda, že sa prestane mať tie negatívne príznaky, lenže toto nie je riešenie proste, to je ako keby, že nejdem opraviť auto kvôli tomu, že to stojí peniaze, ale tak treba do toho investovať, investujeme proste do svojho tela, proste prejdeme to štádium, treba sa proste fakt natknúť, dať si pevný záväzok, že vydržím, prejsť to štádium a potom sa človek celkom vyčistí, ako napríklad ja som sa úplne už dosť vyčistil, som dosť robil posty a som jedol úplne tak zdravo a všetko. A potom už je akože fajné telo, zdravé a všetko sa začne znova budovať, takže ja som teraz, s týmto začal, chcem to dokončiť, som nabral nejakých 7 kg, mám teraz nejakých 72 kg, stále to nie je nič extra, ale proste som pochopil veciam, že treba proste jesť dostatočne veľa stravy, aby sme mali dosť kalórií, treba proste všetky tie živiny príjmať, čo je úplne bez problémov. Som si začal písať do jedného programu, mám tam nejaké 1000% hodnoty, proste vitamín A nejakých, neviem, 4500% a všetky tie minerály a všetko, to sú proste strašne obrovské čísla, hej. Okrem nejaké B12 a potom nejakého chromium a nejaké také blbosti, čo ja neviem, čo vlastne je. A potom sa človek začne, keď je telo zdravé konečne, vyčistené a všetko, tak sa začne fajne nabrať váha a človek je úplne zdravý, ráno sa zobudím, proste dajme tomu o 8, tak väčšinou sa tak o 8 zobudím a som úplne proste svieži a čulý, nebolí ma hlava celý deň nič, proste úplne mám dosť energie a všetko, čiže potom začína to skutočne zdravie a tak ďalej, tak ďalej. No takže keď začnete jesť takú stravu, tak si nepomínujte tie detoxifikačné príznaky, ktorými sú únava, malátnosť, slabosť, bolesť hlavy, hej, teplota, vyrážky a takéto veci. Nepomínujte si tieto príznaky s tým, že to akože mi je zle a mám málo živín a málo jem, alebo neviem čo, hej. Vôbec nie je to. Proste sa iba telo očistuje práve tým, že vypocujem zo seba tie toxiny potom, krvou. Ja som čítala v knihe Arnolda Ereta, že teplota je v podstate iba očista tela, že je to nastáva teplota vtedy, keď sa uvoľňujú do krvi také tie odpadové látky, ktoré zhusťujú krv a krv je tým pádom má väčšiu rezistenciu a vytvára väčší odpor, väčšie trenie. Tie odpadové látky v krvi vytvárajú väčšie trenie a to zvyšuje teplotu a vtedy sme horúčkovití, hej, akože máme teplotu alebo horúčku. A to je pritom iba detox, takže vedzte, že keď na takéto strave máte takéto pocity, tak vydržte, oni prejdú po nejakom týždni, možno po mesiaci, ale väčšinou to trvá krátko, hej, takéto nejaké intenzívne príznaky. Prejdú a potom sa budete zrazu cítiť úplne sviežo, zdravo a čisto zvnútra. A to je dôležité a potom príde skutočné zdravie. Takže... OK, máme asi 15 sekúnd, takže sme trochu sa sami porozprávali sa, keď už sme tu. Ja by som chcel robiť viacej, viacej takýchto videí, proste, kde budem aj nejaké také informácie trochu zdieľať s verejnosťou, nie iba nejaké blbosti. A tak som rád a všetko, ideme sa teraz najesť a majte sa krásne. Hej, majte sa pekne, buďte šťastní a zdraví. Čaute.